Ahojte, vítajte späť v dielni Parkside. Volám sa Filip a dnes si spolu postavíme sideboard na gramofón z dubového dreva. Všetky materiály a náradie nájdete ako vždy dole v popise. Dnes budeme používať prevažne náradie, ktoré už má nejaký výkon. Pripravil som si tu vopred naolejovanú dosku z lepeného dubového dreva, ktorá už má aj správnu hĺbku. Najskôr si však musím tu urobiť rez, aby som si zaistil pravé uhly. Jednotlivé diely nášho sideboardu budeme lepiť na hranách na pokos, tak zachováme krásnu kompaktnú kresbu dreva. Musíme si ale v každom prípade dávať pozor, aby sme jednotlivé diely priebežne vyrábali z jednej dosky. A keďže materiál nemá dostatočnú dĺžku na výrobu všetkých dielov, začneme s hornou časťou korpusu a odpílime ju z jednej dosky. Postupovať budeme tak, že si najskôr označíme dĺžky, potom rovno odpílime, znovu označíme, znovu rovno odpílime a to celé ešte raz. Vďaka tomu totiž nebudeme musieť myslieť na hrúbku pílového kotúča. V každom prípade ale myslíte na to, že si diely musíte označiť, aby ste neskôr vedeli, čo kam patrí. Takže teraz máme rovno napílené 3 diely horného korpusu. Chceme ich však spojiť na pokos. To znamená, že musíme hrany na spojoch spíliť pod uhlom 45 stupňov. Takže teraz sme si na týchto troch dieloch spílili hrany pod uhlom a máme tak hotovú hornú časť korpusu. Ako som už hovoril, teraz si vezmeme ďalšiu dosku, odpílime spodnú policu a ľavú stranu a opäť budeme píliť hranu na pokos. Tak a teraz máme napílené všetky diely tam, kde potrebujeme. Máme všade pokos a ako vždy, po pílení zbrúsime hrany. Mimochodom, teraz nastal tiež najlepší čas na to, aby sme všetky dosky obrúsili, pokiaľ ich zatiaľ nemáme naolejované, pretože potom, po zlepení, sa už tak ľahko nedostaneme dovnútra. A teraz sa pripravíme na lepenie. Už som aj odpílil zadnú stenu, ktorú teraz zo spodu upevníme k spodnej polici pomocou skrutiek, aby sme neskôr mali pre korpus, ktorý príde nahor, pekný doraz. A teraz rovnaký postup pre druhú zadnú stenu. Spevníme si stredovú priečku a musíme zároveň kontrolovať, aby sme mali vopred rovnakú vzdialenosť od okraja ako vzadu. Tak si to zmeriame vzadu. Pozrieme sa, ako nám to sedí vpredu a urobíme si značku. Značku si pretiahneme pekne dozadu von a vyvrtáme následne otvory na zoskrutkovanie. A teraz zlepíme skosené hrany. Budeme postupovať tak, že si všetky skosené hrany položíme vedľa seba, vezmeme si kúsok textilnej lepiacej pásky a nalepíme ju cez hrany. Keď budeme mať na každej hrane nalepené 3 pásky, môžeme to celé prevrátiť na hranu a zložiť tak, ako to má neskôr vyzerať. Tým máme skosené hrany na sebe. Sme pripravení a môžeme sa pustiť do lepenia. Budeme potrebovať kúsok dreva a lepidlo a kúsok tohto lepidla nanesieme na lepenú hranu. Potom zavrieme bočnicu a priskrutkujeme stredovú priečku. A teraz príde doska na vrch. Zafixujeme ju uhlovou svorkou. A kým nám schne lepidlo, môžeme začať s montážou nôh. Na tie som si vybral čierne kužeľovité okrúhle nohy, ktoré teraz priskrutkujeme zo spodu v rovnomerných vzdialenostiach k spodnej polici. Tak, poďme si to celé postaviť na nohy. Vyzerá to fajn a my máme hotovo. Toto je náš sideboard na gramofón. Tento projekt je síce trochu výzva, ale keď budete postupovať ako ja, pôjde to ľahko. Máš na to.